Dneska sa budeme líčiť kozmetikou, ktorú neznášam. Dobre, možno nie úplne neznášam, ale po týchto produktoch, ktoré som si tu vybrala, veľmi často nesiaham. Sú to produkty, ktoré mi buď nesadli, čo sa týka odtieňu, alebo sa mi nepáči, aký majú finish. No a niektoré z týchto produktov sú naozaj na prd a nefungujú. Chcela by som ešte hneď takto na úvod podotknúť, že to neznamená, že tieto produkty nebudú vyhovovať nikomu. Možno ich veľa z vás používa, vyhovujú vám, z čoho sa teším. Takisto to neznamená, že tie značky sú zlé, práve naopak, ja mám rada veľa produktov od týchto značiek, ktoré tu mám, ale zrovna teda tieto produkty sú za mňa nič moc, alebo sa mi proste len nepáčia a naozaj po nich siaham veľmi málo, ak vôbec. A môžeme sa, myslím si, že rovno do toho pustiť. Začínam samozrejme primerom a čo sa týka primeru, tak to bolo pre mňa naozaj veľmi ťažké nájsť nejaký alebo vybrať z tých, ktoré mám, nejaký, ktorý by mi úplne že nevyhovoval. Ja mám radšej také vyhľadzujúce primery, takže som si dneska vybrala tento primer od značky Essence, ktorý by mal teda redukovať začervenanie na pleti. Popravde vôbec si nemyslím, že by to robil. Jediný dôvod, prečo by to mal robiť, je asi taký, že je zelený ten primer. Ale čo sa týka akože samotného toho produktu, on nie je zlý, na pleti je príjemný, trošku vonia, tak jemnúčko. Je to taký príjemný krémik, že by robil to, čo hovorí, tak to asi nie. Čo sa týka make-upu, tak to pre mňa bolo podobné ako s korektorom, až na to, že tento make-up, ktorý som teda zvolila, naozaj až tak nemám rada, že som ho nechcela zvoliť ani na toto video. Pretože ja proste nemám rada make-upy, ktoré nekryjú, ktoré sú len také, že light, že len neviem na čo. Je od značky Berry M. Ja mám značku Berry M inak celkom rada, ale tento make-up naozaj nie je pre mňa. On asi nie je zlý, ale nie je pre mňa, pretože naozaj nekryje a mne sa to nepáči. Budem si ho nanášať a zapracovávať hubkou. No a pozrite sa, to už vidno. To je normálne, že krémik. Ja si dneska týchto kamošov nezakriem. Ja neviem, ale toto je komu na čo? Na čo je toto? Keď sa chcete akože nakrémovať, počkajte, skúsim rukami. Skúsim normálne, že či sa dá čo stane, lebo viem, že hubka mi ešte šlohne aj to málo, čo tam je. Akurát som si zbytočne zadrbala ruky. Toľko by som k tomu povedala. Make-up by sme mali, myslím, že vidno. Samozrejme, tento make-up aj píše, že je lightweight formula a že sa blenduje seamlessly, tak akože naozaj úplne až nevidno, kde je. No a môžeme sa presunúť na ďalší produkt, ktorý je zhodou okolností takisto od značky Berry M. Je to toto konturovacie duo. Je tam teda púder a takisto aj krémová kontúra. Čo sa týka toho púdru, tak ten nie je až taký zlý, ale povedzte mi, kto toto vymyslel a čo je toto za produkt. Toto, keď prosím vás, nie je nejaká plastelína alebo čo to je. Neviem, čo to je. Mňa by zaujímalo, že či to takto má byť, či ja mám nejaký zlý produkt. Ak to niekto z vás doma má a funguje mu to, tak mi prosím vás normálne dajte vedieť, pošlite mi fotku, video, pretože toto je neuveriteľná blbosť. Pozrite, to je niečo hrozné. Hrozné. Ako blato. To je niečo mega čudné, je to mastné. A ešte ako to smrdí, ako nejaké staré ceruzky. No proste, fakt je to hnusné, takže si to idem naniesť. Ono sa to nejakým spôsobom trochu nanáša, alebo mi púšťa štetec z minula. Je to divný produkt a nepáči sa mi. Aj keď by vám to funguje, aj keď si to už na tú pleť nejako nanesiete, tak budete smrdieť. Ten púdrik, ktorý je vlastne na vrchu, tak ten je lepší. Má to inak aj taký pekný studený odtieň, naozaj vhodný na kontúrovanie, no ale toto je úplne že zle. Toto som si ani neuvedomila, ale ďalší produkt je teda takisto od značky Berry M. Ale chcela by som teda povedať, že tento produkt sám o sebe nie je vôbec zlý. Je to teda takáto rozjasňujúca tyčinka, ktorá má teda rozjasňovače z obidvoch strán. Ako hovorím, táto tyčinka nie je zlá, iba mi povedzte, že na čo sú komu takéto odtiene rozjasňovačov. Ešte ako tak by som povedala, že možno ten rúžový by sa dal využiť, aj keď teda pre mňa asi ani ten nie. Ale kto potrebuje fialový rozjasňovač, tak to naozaj neviem. Iba ak ja v dnešnom videu. Takže idem si ho... Toto není pekné. Toto není pekné. Z tohto nič nebude dneska. Určite by som toto von nenosila a je to taký typ rozjasňovačov, ktorý, keď sa na seba pozerám spredu, tak je sivý a vyzerá to naozaj hrozne. Vlastne zatiaľ to vyzerá tak, ako som si to aj predstavovala, ako som to aj čakala. No a presúvam sa teraz na rozjasňovač. Inak chcela by som ešte povedať, že všetky tieto produkty ja mám v skrini, ale nepoužívam ich. Použila som ich možno raz, dvakrát nejak, keď boli nové a odvtedy ich tam mám, odtedy som sa ich nedotkla, takže som vlastne len tak po pamäti vyberala také produkty, ktoré som si pamätala, že mi nevyhovovali. No a jedným z týchto produktov bol takisto aj tento korektor od značky Note. Tento odtieň je taký celkom fajný do žltá, volá sa 01 Light Sand. Toto je dačo také ako ten make-up, že
čistá voda. Ale takisto je to teda taký produkt, že ja si iba pamätám, že mi vtedy nevyhovoval, takže som zvedavá. Dobre som si pamätala. Ale naozaj, čo sa týka tých značiek, tak ja mám značku Note veľmi rada, mám rada od nich BB krém, takisto korektor, také tie lesky na pery, úplne perfektné špirálu, mám jednu úplne perfektnú od nich. Takisto značka Berry M, úplne milujem ich paletky očných tieňov, ale proste niektoré tieto produkty, alebo teda tieto konkrétne produkty, ktoré tu mám, sú fakt nepodárky. Môžete vidieť, že ja som si dneska nezakryla, že nič. Idem sa presunúť na púder. Púder som zvolila tento od značky Eveline a zvolila som ho hlavne teda kvôli tomu, že je to sypky transparentný púder a ja tieto sypke transparentné púdre moc nemusím. Čo sa mi páči na tomto púdri je to, že tam je takáto labutienka, to je úplne super, ale tento púder je naozaj že mega biely. To je ako keby ste sa pudrovali múkou. Tento púder mi naozaj úplne pripomína taký ten detský púder na zadok, pretože je to úplne také suché. No a ja sa asi zapudrujem rovno tou labutienkou, čo bola v tom púdri. Trošku si to aj oklepem o ruku, aj keď ja tieto oklepávačky robiť nezvyknem, ale tento púder si to žiada. Možno ste zaregistrovali ten trend, že si ľudia robia falošné pehy brokolicou. Ja už vôbec len nechápem ten trend robiť si pehy, keď ich nemám. Ale robiť si ich brokolicou, to už je iný level. Vyzerám hrozne. No však vravím, že sa múkou pudrujem. Ale celkovo naozaj nemám rada tieto transparentné biele púdre, nepáči sa mi to. Transparentné by ešte možno aj boli fajn, ale biele nie. Vezmem si ja teraz túto púdrovú kontúru, tá je teda trošku lepšia. No dobre, poviem vám úprimne, že dneska sa ešte viacej teším odlíčiť ako obvykle. Minulé video si hovorila, že nalíčiť sa dá s hocičím. Dá? Nevidíš? Viem, že som v minulom videu spomínala, že nalíčiť sa dá so všetkým a stále si za tým stojím. Ja si myslím, že naozaj sa nalíčiť dá so všetkým, však môžete vidieť aj. Samozrejme, pokiaľ nechcete vyzerať takto, tak asi jediná vec, ktorú by som povedala, je, že netreba skombinovať všetky na hovno produkty v jednom líčení. Ale určite sa s nimi ako s jednotlivými produktami pracovať dá. Dajú sa trebárs využiť aj na niečo iné, ako sú určené. A takisto, ako som už spomenula na začiatku tohto videa, tak to, že tieto produkty nevyhovujú mne, neznamená, že nebudú vyhovovať niekomu inému. Takže áno, stojím si za tým, že sa dá namalovať s hocičím. Beriem si lícenku teraz momentálne a túto lícenku ste už u mňa videli a ja už som vám myslím si, že spomínala niekde tu na mojom kanáli, že ju nemám rada. Takto, čo sa týka tej lícenky, tak ona je nádherná, naozaj vyzerá krásne. Aj ten odtieň sa mi veľmi páči, že je taká bordovo, zlatá, ružová, veľmi pekná. Mne sa nepáči, že z nej normálne, že padajú trblietky. Na tej pleti to naozaj nevyzerá pekne. Môžete na tom štetci vidieť, že sú tam normálne veľké trblietky. To si nechcete dať na tvár, aspoň teda ja nie. Ten odtieň by bol fakt pekný, keby tam nie sú tie trblietky. Vyzerá to, ako keby mi popadali očné tiene proste. Aj keby som nejak prekusla tie zlaté trblietky, pretože naozaj takto z diaľky, ako sa to leskne, to vyzerá ako highlighter, tak keď sa na seba pozriem bližšie, tak tam nie sú len tie zlaté trblietky, ale aj také tmavé trblietky, predpokladám, že nejaké bordové alebo rúžové. To nechcete. Normálne vyzerám, keby som to mala proste pory alebo čo. Dokonalú pleťovku máme hotovú a môžeme sa presunúť na obočie. Čo sa týka obočia, alebo teda čo sa týka skôr toho doplňania obočia, tak som nenašla úplne, že nejakú že strašnú vec nemám doma, asi niečo také. Ale teda zvolila som takúto veľmi jednoduchú ceruzku od značky a túto ceruzku som použila asi raz, takže idem si s ňou dovyplniť obočie. Ako vidím, tak ten odtieň vôbec není vhodný pre mňa, pretože je to taká dosť teplá hnedá a ja ešte aj takto, keď mám zafarbené vlasy aj obočie, tak mám tie chlopky naozaj tmavé, takže toto mi nevyhovuje. Ale nevadí, dneska mi to nemá vyhovovať. No nevadí mi, že si to myslel som, že mi to bude vadiť. Obočko mám doplnené. Čo sa týka tej ceruzky, tak dá sa s ňou to obočie doplniť, akurát hovorím, ten odtieň mi nevyhovuje. Ale teraz sa presúvame na vec, ktorá je naozaj, že nemoc dobrá. Ja som si uvedomila, že som zase zvolila produkt od značky Berry M, ale mám tu taký istý produkt aj od značky Catrice, takže obidva tieto produkty sú v podstate rovnaké a sú rovnako na prd. Tento od značky Berry M sa volá Hold Up, tak žiadny hold a už vôbec nie up sa nekoná. Toto je naozaj že čistý vosk, s ktorým si viete nejak dobre učesať tie chlopky, dá sa povedať. Aj vám pekne si možno lahnú do toho smeru. Ale že by to tak držalo, tak to vôbec nie. Ono takto, keď si to učešete, tak tým, že je to také mastné, proste také voskové, tak tie chlopky naozaj vyzerajú
úplne, že sú tak pekne učesané, pekne pricapkané. To nedrží. Naozaj to takto nevydrží a nezostanú tak tie chlopky. Keby takto zostali, tak to je bolo akože že fakt super. A navyše, v čom si myslím, že je to takisto na prd, že to obočie máte potom celý deň masné. Nemôžete sa ho ani náhodou dotknúť, lebo by ste si úplne rozmazali aj to, čo máte pod ním. Takýto produkt si myslím, že nič moc. S paletkami očných tieňov som mala trošku problém, alebo teda mala som problém vybrať nejakú, že naozaj zlú. Takú asi ani, že úplne naozaj zlú nemám. Vybrala som si teda 3 paletky. Sú u mňa asi také, že najhoršie. Myslím si, že táto od značky Profusion není úplne zlá a v tejto paletke sa mi vôbec nepáči skladba tieňov. Ja osobne takúto paletku nevyužijem a nepotrebujem. No a potom tu mám tieto dve paletky, táto je od značky Catrice, táto je od značky Essence. Táto od značky Essence má takú, že ani nič moc, ale nie je to úplne zlé, niektoré odtiene sú pekné. Takže neviem, že či sa nalíčim s touto, alebo s touto od značky Catrice, ktorou som sa líčila v nejakom predošlom videu, čo nebolo tak dávno. Vlastne som si ju aj kvôli tomu videu kupovala a naozaj som si myslela, že tá paletka bude lepšia, ako bola. Veľmi ma nepotešila, takže kľudne by som mohla dneska použiť aj tu. A asi sa spýtam môjho šarmantného asistenta, že ktorú mi odporúči. Šarmantný asistent, ktorú mi odporúčaš. Vraj túto, lebo je horšia, lebo je škarečia. No a teraz, že čo s tým? Že aký look si zvrtneme? Fung sushi. Koho? Fung sushi! Beriem si najprv tento naozaj bledučký odtieň. Bledučko hnedý, alebo čo to je, béžový do záhybu. Chcela by som to urobiť tak, že by sme naozaj využili čo najviac tých tieňov. Idem teraz do tejto oranžovej farby s trošku menším blendovacím štecom, ale tá vôbec nevyzerá zle. Ja mám samozrejme zapudrované teraz viečka tým úžasným púdrom. Takže aj preto sa to tak neukazuje. Som si istá, že keby mám viečka mokré alebo mám nejakú podkladovú bázu, tak tie tiene by boli trošku viac vidieť ako v takomto prípade. Pretože aj keď som si tie viečka takto prešla prstom, tak boli normálne, že suché úplne. Vlastne už aj dobrý púder. Dobrý púder. Presúvam sa na túto tmavo hnedú. Dúfam, že tá sa ukáže trošku lepšie. Tento hnedý odtieň vôbec nevyzerá zle. Celkom pekný a dá sa s ním pracovať. Môj problém je to, že ja som strašne zvyknutá na to, že ja chcem to má také tmavé a také intenzívne tie farby. Keby to stačí takto, tak lajtikovo vyblendované, tak si myslím, že sa s tým úplne v pohode dá pracovať, ale ja to tam chcem dať poriadne. Idem si teraz na pohyblivé viečko naniesť tento taký trblietavý lososový tienik, by som povedala. Naniesiem si ho, ten je celkom pekný, Naniesiem si ho semka dozadu, pretože potom do tej prednej časti chcem ešte použiť trošku svetlejší. Teraz si beriem tento taký svetlejší, taký šampáň tieň a ten si naniesiem úplne tuto dopredu. No akože toto je naozaj najviac, čo som z tých tieňov dostala. Ešte si asi vezmem tento zelený a tento tyrkysový odtieň na spodné viečko, nech to trošku ozvláštním. Aby sme to nemali iba takéto v takých zemitých odtieňoch, tak si dám na spodné viečko aj tú zelenú. Vezmem si ešte tento biely trblietavý tieň. Naniesiem si ho takto do vnútorných kútikov na prejasnenie. Čo sa týka očných tieňov, tak ja som hotová. Nezvolila som do dnešného videa žiadnu linku, pretože viete, že ja celkovo nie som linková a ešte nájsť nejakú linku z tých, čo mám, ktorá by mi nevyhovovala, by už bolo naozaj, že nereálne pre mňa, takže sa presúvame rovno na špirálu a ja si dneska beriem túto špirálu, ktorú som vám teda spomínala už v minulom videu. Čo sa týka tejto kefky, tak ona podľa mňa vyzerá super, ja som si naozaj myslela, že táto špirála bude perfektná, pretože toto je úplne, že môj typ kefky. Krátke štetinky, to ja úplne milujem, ale teda táto špirála vôbec nerobí to, čo by som chcela. Ja si normálne aj natočím myhalnice, ako vždy. Tak, myhalnice mám poriadne natočené a idem si naniesť túto nádheru. Ja normálne mám pocit, že už keď si to nanášam, tak mi tie myhalnice proste padajú dole a nie sú ani len tak zodvihnuté, ako som si ich natočila. Ja to nechápem, ale proste táto špirála je naozaj na prd pre mňa, podľa mňa. Ja som sa ešte trošku aj zašpinila, takže to si potom očistím, ale myhalnice mám zlepené, podľa mňa krátke, padnuté. Ono aj keby to nebol ten najhorší efekt na svete, tak ten efekt stal 30 €, takže sa mi nepáči. Ostávajú nám už iba pery. Nájsť nejaký zlý rúž na pery bol pre mňa takisto celkom problém, pretože nepamätám si, že by som mala doma nejaký úplne že zlý rúž. Takže tento rúž, ktorý som zvolila, nie je podľa mňa zlý tou formuláciou,
bio, alebo že by bola značka zlá, alebo niečo, vôbec nie. Práve, že si myslím, že tieto rúže sú super. Ale tento odtieň sa mi naozaj nepáči a myslím si, že sa mi ani nehodí, nepristane mi a je až podľa mňa na rúž je to moc žiarivá farba. Je to teda tento tekutý rúž od značky Top Face a je v odtieni 013 a ja môžem povedať, že keď som si ho vyberala teda na stránke, tak ten odtieň na tej fotke na stránke nevyzeral takto žiarivo. Nebude sa mi to teraz absolútne že hodiť ani k ničomu. Nemám tu ani žiadnu kontúrku, takže sa pokúsim naniesť si ho takto priamo, pretože kontúrku som už vôbec nenašla nejakú zlú. No akože ten odtieň je podľa mňa úplne, že to je hovorím iba moja preferencia. Mne sa takéto niečo nehodí, ani sa mi to na mne nepáči. A ešte s tými očami a s tou dokonalou pleťovkou, no ja som dneska pešanda. Tento rúž mi pripomína také tie kriklavé tielka od Číňana. Akože môžete povedať, musíte povedať, že toto mi naozaj nepristane. Zuby mám žlté. Normálne mi je smiešno, pretože vyzerám hrozne podľa mňa. Neviem, či je to kombinácia, respektíve myslím si, že to je kombinácia toho odtieňu a toho finishu. Že to vyzerá, ako keby som si natrela alebo namalovala pery nejakou kriedou. Keby sa to dá, tak si myslím, že takýto finish by to bol. Naozaj hovorím, čo sa týka iných odtieňov tohto rúžu, tak sú super. Ja mám aj iné a naozaj sú dobré, ale tento odtieň, ja neviem, komu toto sedí, možno niekomu, hej. Najviac sa mi na tomto mojom líčení páčia asi tie kruhy pod očami. By som povedala, že vyniknú. Ak by som mala povedať, ktorý produkt z týchto všetkých dneska by šiel ako si najlepšie, tak bude asi tá paletka tých očných tieňov. Obočie, ako môžete vidieť, si už lahlo. To už akože sa mu nechce držať. Dobre, ja si myslím, že sme na konci. Dúfam, že vás dnešné video bavilo. Ak áno, tak mi určite nezabudnite nechať like na tomto videu a zakliknite si tam už aj ten odber, aby vám žiadne ďalšie video neuniklo. A ja sa na vás budem tešiť na budúce pri ďalšom videu. Ahojte. No a jedným z týchto produktov bol aj tento... No a jedným z týchto produktov bol takisto aj tento... Páne Bože. Určite si zaregistrujem. Ešte raz, bože, čo rozprávam. Ale myslím si, že tento hneď je... Tento... Do mačky. No a puder som zvolila